Vítam vás ľudia na 9. zápase Mati Cupu. Toto je štvrťfinále, vidíme Niger versus Rakúsko. No, je to zatiaľ stav 0-0, ale vidíme, že Balážik obral Trnavského a Balážik strieľa na branu a je to 1-0 16. sekunda. Niger. No, toto bude asi napínavý zápas, lebo oba tie štátiky mám rád. Ja mám prvý. Sú môj favorit, ale tak príde osud, jeden prehrá. Neviem, čo mám potom na to povedať, lebo obidva sú také dobré. Ale vidíme Trnavského, že strelil na branu, ale nestrelil do brány, ale strelil vedľa brány, takže také menšie mínus pre Trnavského. Ale vidíme Balážika, jak ide na bránu, ale nie Balážik mu v tom, teda Trnavský mu v tom zabránil. Vidíme Balážika, jak chcel obrať Trnavského a Trnavský znova chcel obrať Balážika. Viete, mne sa mýlia tie prezviska, lebo oni sú bratia a je to také divné, takže nevadí. Môžeme vidieť Trnavského, jak má loptu. Dobre, ide dopredu, len v kroku. Vidíme, jak si prešiel Trnavský Balážika, no ale už mohol streliť aspoň ľavačkou, ak by sa nevydarilo, nevadí, ale mohol skúsiť. Možno by strelil gól. Vidíme Trnavského, jak si nabieha dopredu, ide a je to gól! Minúta 35 gól, 1-1. Rakúsko vyrovnalo nad štátom Niger, takže veľké plus teraz pre Trnavského. Dobre, môžeme vidieť Trnavského, jak teraz zabránil tomu, aby Balážik šiel dopredu, ale Balážik mu odkopol loptu, takže Trnavský sa teraz prejde trošku. Vidíme, Balážik robí oslavu Messiho. OK, vidíme Trnavského, ale Balážik dáva gól 2-1 pre štát Niger. Vyhráva nad Rakúskom 2-1, ale Trnavskému sa dačo stalo, vidíme. Aká pekná oslava, ale Trnavskému sa dačo stalo. No, tak neviem, či bude hrať. Ale bude, hej, bude hrať. Dobre, takže Niger, teda Rakúsko prehráva 2-1. Môžeme vidieť Trnavského, jak má loptu. Dobre, vidíme Trnavského, jak ide dopredu a... Není to gól, trafil vedľa brány, ježiši. Nevadí. Dobre, môžeme vidieť Balážika, jak ide dopredu, ale Trnavský mu v tom zabránil. A strieľa, je to 2-2. Rakúsko vyhralo nad štátom Niger, je to 2-2. Pekná remízka, pekná. Na to, že je to prvý zápas štvrťfinále, no tak to zatiaľ klape tak, ako má. Dobre, môžeme vidieť Balážika, kde dopredu a strieľa a je to gól! Taký pekný, epický gól! Štát Niger vyhráva nad Rakúskom 3-2. Toto bol pekný a neskutočný gól. Taký sme na Mati Cupe ešte nemali. Ale Niger. Dobre, môžeme vidieť Trnavského, jak strategicky rozmýšľa, jak si prejsť Balážika. Dobre, môžeme vidieť, že Balážik strieľa na bránu, je to 4-2 pre štát Niger. Štát Niger vyhráva nad Rakúskom 4-2, takže veľké plus Toto pre bolo Balážika. sporné. A Trnavský sa tako rozbehol a je to 3-4, 4-3. Môžeme vidieť, že teraz sa snaží Rakúsko vyrovnať na štátom Niger 4-3. Dobre, takže Trnavský dal pre svoj štát Rakúsko 3 góly už. A Balážik pre svoj štát Niger dal už 4 góly. No, tak toto je zatiaľ pekné. Toto sú pekné zápasy všetky, čo sme mali. A není to gól, nevadí. Stáva sa na Mati Cupe. A vidíme Trnavského, jak ide dopredu, ale nie, Balážik mu to zase zabránil. No nič, tak nevadí. Môžeme vidieť, že Trnavský mohol streliť na bránu. Nevadí. Dobre, takže je to zatiaľ 3-4 pre štát Niger. Dobre, vidíme Trnavského, jak
ide, ale nie, Balážik ho obral. A vidíme, že Balážik ide dopredu, ale nestrieľa priamo na bránu. Takže je to hneď vedľa. Vidíme Balážika, jak bol sklamaný a teraz vidíme Trnavského, jak má loptu. Dobre. Môžeme vidieť, že Trnavský si zobral loptu, lebo viete, risk je zisk. To je fajné. Môžeme vidieť Trnavského, jak sa baví s Balážikom, o dačom smiešnom, neviem. Viete, aké to nahráme, ja to mám bez zvuku, ale vidíme, je to 4-4! Rakúsko vyrovnalo nad štátom Niger 4-4! To je neskutočné! Ako Ukrajina a oni, Niger, tiež. No, toto je pekné, strašne pekný zápas je toto. 4-4? Dobre, môžeme vidieť, že Balážik strieľa vedľa brány, takže to není gól, vidíme, aký je naštvaný. Naštvatý, alebo naštvaný. Vidíme Trnavského, jak ide dopredu a není to gól vôbec. Dobre, vidíme Balážika, jak strieľa, pretože je to 5-4. Niger vyhral, ak sa vám páčilo, nezabudnite kliknúť like, odbrať zvonček a čaute.